deň. 2. Monika, no zatancuj, zaspievaj. Ja som 18 uzona. Ale pamätaj si, čo si povedala. Sem dole. Ježiš. O to by som nechala vedieť. Ty vytváraš od lásky, to je draň. Počkaj, ty si nechcela ísť do mesta. Že máš jasno zajtra, ne? No a čo? Ešte raz zakryť Monča. Nie. No? Tu som sa poplačovala, ale to je moje. Pohľad na web a daj tomu názov, že večer v Košiciach. Džehami, čo chodia na Gimpel. Na katolické. Evangelické! No, Mončo, to nemáš ani zamúcané. Nie, no na hlave je to takú gunžu.